OK, takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri úplne prvom videu na mojom kanále. Dneska to bude tradičný Minecraft gameplay, akurát, že vôbec tradičný nebude. Pretože keď sa tuto pozriete, tak tu máme takéto blbosti. No a je tu Halloween. Tak môžeme vyskúšať to. Takže bum. Dáme kreatív, aby sme sa pozreli na všetky takéto vecičky a ideme na to. Ešte by som vás chcel extrémne poprosiť, aby ste dali like a odber. Veľmi moc by som si toho ocenil. A no, nebudem to obkecávať a poďme na to. OK, neviem prečo, ale začínam tutoriálom. OK, to vyzerá extrémne hrozne. Fuj. No, ešte by som sa vám chcel ospravedlniť za to, že to je na Minecraft 360 verzií, pretože teraz momentálne som u mojej babky, nie som doma, takže môj skin vyzerá takto, ale nebojte sa, takto môj skin vôbec nevyzerá. Mám rozbehnuté nejaké Minecraft servery, takže tak, možno budem vzdielať aj IP-nu, takže takéto blbostičky, no. IP-nu budem možno vzdielať a to je všetko. No dobre, tak prečo obkecávať a poďme sa na to rovno vrhnúť. Už len tuto, keď sa pozrieme na ten kameň, tak vidíme, že sú tu proste nejaké duše. Takže, no asi to nie je úplne akože tak. Jo a sorry, natáčam to na mobil, takže no. Dobre, poďme sa teda pozrieť. Oh môj bože. What? On sa to hýbe. Kámo, to je extrémne to vyzerá extrémne dobre. Ale toto je asi džungla, že jo? A džunglu nikto nemá rád. A nie, možno máte. Jo, sorry, že sa to extrémne laguje. Možno by som niečo rozbehol potom aj so shaderami nejakú sériu a takéto blbostičky. Mám extrémne veľa toho na pláne. Kámo, to vyzerá dobre. O môj bože, ono to papá. Jej, to je pekné. Nikto nemá kvetiny. Čo je toto? OK, poďme skúsiť urobiť proste nejakú classical TNT explosion. Neviem, čo tu mám robiť. Za chvíľku sa vrátim. OK, takže máme tu nejakú mini explosion. Tak uvidíme. Hej, klasické úplne TNTčko. Celkom veľký výbuch. Ešte by som vás chcel poprosiť, že ten like by som si fakt zaslúžil, pretože všetko si to editujem sám a ak mám divný hlas, tak sorry. Ja sa snažím rozprávať úplne normálne. No, takže zatiaľ takéto kratučké videjko, no ešte sa poďme pozrieť. Čo to? Sorry, ale kámo, ja som omylom stlačil zlé tlačítko a úplne som sa OK, máme tu nejaké stone bricky. Kámo, tak ten quartz. Pilar. Kámo, on vyzerá extrémne dobre. Silverfish. Nenávidím to. Ak neviete, čo sa stane, tak keď to znižíte, tak z toho vlastne vypadnú silverfishky. To je asi najblbší blok. To je lat? To je lát asi. No asi. Dobre, voda je extrémne hnusná. What the hell? To je úplne nejaký démon, kávo. No. Takže ten tutoriál vyzerá extrémne dobre. No, ja si myslím, že úplne prvé video, takto na začiatok môjho kanálu, bohato stačí. Takže, no, tak, ako by som to povedal, no. Tak, guys, čaute, mám vás rád. Tak, čus.